Od roku 2002 sa vždy v júli stretávajú milovníci prírody v Čiernom Balogu na Dni stromu. Je to podujatie, kde vzdávajú úctu zeleným lesom a stromom. Strom je život, strom je vzduch, strom je príroda, strom je všetko, čo je okolo nás. 100 000 detí, ktoré chodia do lesa, ktoré vyučujú naši lesní pedagógovia, ktorí sú školení, je niečo, čo iné inštitúcie vôbec nedokážu urobiť alebo nedokážu zabezpečiť. Samozrejme aj zachovanie genofondu ako norik muránsky alebo zubor, ktorý je takisto v portfóliu Lesov Slovenskej republiky, sú tie aktivity, ktoré slúžia k tomu, aby verejnosť vnímala lesy Slovenskej republiky pozitívnejšie. Okrem chovu koní, zubrov, rýb či voľne žijúcej poľovnej zvery sa venujú lesníci aj chovu včiel. Z akých hlavných drevín alebo bylín nosí včela v lese med? No najmä malina. Malina to je základ a potom všetky tie medovice z tých vošiek a puklíc, ktoré sú na stromoch. Keď porovnáme les k stolu, ktorý je prichystaný ako jedlo, tak včela, keď príde do lesa, to sú ako švédske stoly. Jednoducho má tam 120 až 150 rastlín. To je absolútne pestrá strava, to sú hody pre včely. Kdežto, keď sme dole na monokultúrach, na južnom Slovensku a sme na poliach, ako je napríklad repka alebo slnečnica, to sú monokultúry. Samozrejme, včela, keď nemá inú možnosť, tak si dá aj z tohto pelu, aj z tejto šťavy, ale les, to je mimoriadná pochuťka, to je mimoriadne prostredie, ona od pochádza z tohto lesa, to znamená, že geneticky je nadstavená na stravu z lesa. Vidíme, že včiel ubúda kvalitného medu a máme záujem na tom, aby sa včeli vrátili do lesa. Samozrejme, nielen kvôli medu, ale aj kvôli stromom, ktoré pestujeme, aby mali to, čo potrebujú. Dnes tu na Dni stromu podpisujete memorandum z Lesní Slovenskej republiky. Čoho sa týka? Týka sa najmä toho, aby sme vrátili včely do lesov a týka sa toho, aby sme tú biodiverzitu našich lesov vylepšili. Lesný med v minulosti sa vyrábal v množstve 1 milión kilov za celé Slovensko. Bol to artikel, ktorý sa vyvážal, no teraz sme klesli bohužiaľ až na 35-40%, takže potrebujeme sa do tých lesov vrátiť a možno tým lesom aj pomôcť v tom opelení v tej biodiverzite. Jedným z konkrétnych výstupov spolupráce by mala byť výsadba líp v mestách a obciach. Niekoľko líp vysadili aj v lesníckom skanzene počas Dňa stromu. 20 pamätných líp na pripomienku toho, že podnik štátny podnik Lesy Slovenskej republiky má za sebou už 20-ročnú históriu. K vytváraniu biodiverzity v krajine pomáha aj hospodárska úprava lesov, konkrétne špecialisti nazývaní taxátori. Jedným z nich je aj Ján Bavlšík. Práve na Dni stromu získal cenu Jozefa Dekreta Matejovie, priekopníka racionálnej starostlivosti o lesy na Slovensku. Vnímam ho ako ocenenie nielen svojej práce, ale predovšetkým práce všetkých pracovníkov hospodárskej úpravy lesov na Slovensku. To sú tí ľudia, ktorí už takmer 250 rokov nepretržite vypracúvajú lesné hospodárske plány. Tie sa ponovom nazývajú programy starostlivosti o les. Banskobystrický lesmajster Jozef Dekret Matejovie ich aplikoval v praxi už pred stovkami rokov. Aj to sa dozviete z publikácie, ktorá bola uvedená do života práve na Dni stromu. Budeme ju vítať posypaním semiačka z dekretovej obľúbenej dreviny smrekovec opada. A chcem predovšetkým zaželať priateľom lesa a teda všetkým lesníkom, aby táto kniha našla to svoje pomyselné miesto v knižnici, ale nie len v tom, ale po prečítaní tejto knihy, a to by som chcel teda apelovať aj na ľudí, ktorí tú knihu dostali na úrovni exekutívy a ďalej, aby sa tá kniha dostala po prečítaní do ich srdca, aby teda pri rozhodovaní pri lesoch rozhodovali aj rozumom, aj srdcom. A k tomuto prianiu sa pridávame aj my z redakcie Halaly. Rozhodovať o lesoch rozumom aj srdcom. A tým, ktorí hľadajú a chcú poznať naše lesy, odporúčame návštevu lesníckeho skanzenu. Lesnícky skanzen je otvorený od 1. mája, v podstate do konca septembra. V tomto období sú pri všetkých exponátoch možné teda návštevy všetkých exponátov, ale aj pri tých uzavretých sú naši kolegovia, moji kolegovia, ktorí podávajú informácie ako v lesovni, ako v Minilande, ako napríklad v Kostolíku. A mimo toto obdobie, to znamená od 1. októbra cez zimu do 30. apríla,
Lesnický skanzen je tiež otvorený. Slúži verejnosti, slúži ľuďom. Tí ľudia majú k dispozícii chodník času, lesnický chodník času, takmer 4 kilometrový. Majú k dispozícii stredovú lesnú cestu, od ktorej teda vidno mnoho exponátov. A v podstate je to na voľno, neplatí sa vstupné a všetkých návštevníkov vítame aj v tomto období.